Sabou center, do hlavičky sa tam dostal Marius Charizopoulos a myslím, že Michal Pinter strieľa druhý gól. Zlatý Moravec v tomto zápase v 52. minúte duelu vedie Vion 2-0. Po štandardnej situácii, ktorú zahrával Patrik Sabo, hlavičkou posunul loptu na zadnú žrť Marius Charizopoulos. No a Zlaté Moravce tak vedú už dvojgólovým rozdielom. V 52. minúte zápasu domácim teda vyšiel vstup do druhej 45 minútovky.